Tak čože, ja som ja a ja vás zdravím pri našom treťom videjku na tomto kanáli. Dnešné videjko bude ako správne si nastaviť Fraps. Áno, vidíte, mám ho na ploche. Takže ako správne si nastaviť túto somarinku. Takže tak, Fraps nemám kúpený, ale niekde som si stiahol a už bol hacknutý. Takže asi tak. Takže ako ho otvoríte, nainštalujete to normálne, to je ľahké. Uvidíte najprv toto. Áno, vidíte tu Start Fraps Minimes. To si môžete zakliknúť a nemusíte to, aby keď si zapnete počítač, aby vám naskočil Fraps. Toto neviem, čo znamená že či má bežať asi Fraps, keď je Windows zapnutý, neviem. A teraz to mám zakliknuté, to Monitor AR Desktop, to je preto, že či Fraps chcete, aby Fraps renderoval snímal vašu obrazovku, ale nie hru. Keď budete natáčať nejakú hru, tak si to odkliknite, ale keď chcete obrazovku, tak zakliknite. Ďalej máme Minimes, System Tray Only. To neviem, čo znamená. Dobre, ideme na FPS. FPS. Mám zakliknuté tu FPS-ka, tu mám iba 60 sekúnd, to aj tak bolo. A F11 mám. No, zapína sa mi F11. Nie. Tu si môžete dať, keď chcete, aby sa vám to ukladalo. Ja mám do Dčka, Games, Fraps, Benchmarks. A ďalej, tu máte to, aby kde vám ukazovali tie červené čísla. Proste môžete dať dole tak, ak si dáte toto, tak nikde. Ale ja si to niekde dávam, aby som bol s tým zorientovaný, že či mi vôbec natáčam. Ďalej máme tu Movies. Tu máte, kde sa ukladajú vaše videá. Máte D, Games, Fraps, Movies. Natáčam, keď stlačím F9. Tu si to môžete zmeniť na proste niečo iné. Ďalej tu máme FPS, mám na 30. A to je jedno, to si môžete na hociak. A tu mám Half Size. Prečo Half Size? Lebo Half Size vám to nahráva do menšej kvality a preto to aj menej zaberá. Keď si dáte Full Size, tak to veľmi dosť zaberá. Ale Half Size si môžete dať už len preto, lebo to renderujem a tam to dávam do HD kvality. Ďalej máme tu mikrofón. Mikrofón mám odškrtnutý preto, lebo nahrávam cez Audacity. Takže tak. To neviem, to je, že či chcete, aby moja myška nebola vidieť na videu. Proste, keď si zakliknete, tak môžete mať, ale ja si to nezaklikujem. Look format, či chceme, aby asi to bolo vidieť, neviem, a to neviem. Ďalej máme tu screenshot, kde si môžete fotiť nejaké fotky s tlačítkom F10, alebo môžete si to zmeniť. A tu máte, aký chcete to dať, do jakého formátu. Ja tu mám BMP, ale asi je PG. A kde sa to chcete, aby sa vám to ukladalo. Takže tak, videli ste dnešné videjko, ako správne nastaviť Fraps, takže čaute.